Pred rokmi jej zlomil srdce. Zbalil sa a odišiel. Nepokúšala si sa s ním spojiť. Zmizol z môjho života. A ona napísala bestseller. Ide o spisovateľku Nell Phillipsovú. S kým môžem hovoriť o usporiadaní autogramiády? Už je to dohodnuté. Hovorila si s Emmettom Turnerom? Mhm. Prinesie im stretnutie po rokoch. Nell! Konečne happy end. Pýtala si sa ho, prečo sa na teba vykašľal? Tvári sa, ako by sa to nestalo. Ty si pre mňa inšpirácia. To myslíš vážne? Vianoce ako z románu. V utorok o 21:45 na Doma.